Takže nazdar, vás tenkrát a vítajte u ďalšej challengeovky a vítam vás u 1000 pozretí na mojom YouTube kanáli a taký diabolský challenge som si pripravil, že Nutellu, aj sa to otvára, pasta zubná a toto mi doporučila kamarátka Zuzka V, takže Zuzita, pre teba ako si chcela, takže ideme na to. To tuto natreme Nutellou a tomu si dáme pastu. To musí byť fakt odporné. Poď už, ne? Ježišmaria. A vyzerá to odporne. Šmolkovia. A vonia to ešte horšie. A zapíjať to budem aj touto kolou. A dúfam, že to tu nevyplujem. A ideme na to. A toto je za 1000 pozretí, takže ideme na to. Aj. Ako to chutí? Spodobni to. Len pastu cítim. A chleba nie? Len tú pastu. Ale ako to chutí? Iba pastu. Nemusíš si čišiť zuby. No, ideme ďalej. Chutí? Mentolové, sladké. Ježišmarja, už to ide znova hore. Tak už to daj celé. Na šupu to dá. Á, nechaj ho. Fuj. Ešte jeden. Ešte jeden. 5, 4, 3, 2, 1. Takže, spravené to je. Ďakujem za challenge Zuzkavé. A ak chcete nejaké ďalšie challengeovky, dajte like. Do komentáru napíšte. A keď sa vám nepáčilo, dajte dislike. Zdieľajte toto video. A môžete sa kľudne pýtať aj na Ask. Môžete sa kľudne spýtať na ask.fm, ktorý ho dám do popisu a uvidíme sa v ďalšom challenge, ktorý nemá k sobe volať, ale budem sa tešiť. Zajtra alebo potajtra bude ďalší, takže čaute! Už si nebudeš. Challenge pasta! Fuj!